Dobry dzień, Doneczka. Idzie w dole. Dobry, dobry. Dobry dzień. Skoczymy do auta, dobre? Po peniażeku. Dobre, dobre. Niech se vám páči. To je dobré, vaše. To je pre vás. To je veľa, nie? Nie, to je pre vás. Naozaj? Áno, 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 to je pre vás. Tak dobre, ďakujem, pekný deň, ďakujem, pekný deň.